V miestnostiach Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov dňa 31. augusta bola predstavená kniha autorskej dvojice Vladimíra Valentíka a Kataríny Mostnákovej-Bagliašovej pod názvom Pamätník slovenských vojvodinských literátov, umelcov a kultúrnych pracovníkov na začiatku 21. storočia. Kniha vlastne je projektom Vesny Vujasinovičovej, riaditeľky vydavateľstva MC Box, a ktorá nás, teda autorov, Vladimíra Valentíka a mňa, oslovila, aby sme jej pomohli pri príprave a zostavovaní tejto knihy. Kniha obsahuje 100 osobností, ktoré na začiatku 21. storočia prispeli alebo prispievajú do kultúry, literatúry, divadla, výtvarného umenia a všeobecne života vojvodinských Slovákov. Je to prvá kniha tohto druhu u nás. Nič podobné sa nikto nepokúšal skore urobiť. Nebolo to ľahko urobiť. Proste musíte si stanoviť nejaké kritériá. Do pamätníka sú zaradení aj kovačickí a padinskí literáti, umelci a kultúrni dejatelia. Z Kovačice vedecký pracovník a univerzitný profesor Jan Marko, literárna vedkynia a literárna kritička Zuzana Čižiková, recitátorka, herečka, pedagogička a spisovateľka pre deti a mládež Mária Kotvášová-Jonášová a redaktorka, režisérka a spisovateľka Anna Nemugová-Kolárová z Padiny. Z padinských instantných maliarov sú to Jan Bačúr, Jan Husárik, Anna Kotvášová, Martin Markov, Martin Pap a Michal Povolný. Objednávka bola, že aby to bolo 100 ľudí. V prvej chvíli sa vám zdá, že je ťažko dosiahnuť z tých 100 ľudí podľa kritérií, ktorí ste si určili. Potom jednej chvíli zistíte, že máte 108 ľudí. A to je väčší problém, ako keď nemáte 100, lebo vlastne zrejme, keď vám niekto napadol a ste ho zaradili do medzi tie osobnosti, tak je potom ťažko vyradiť. Z kovačických insitných maliarov medzi 100 popredných osobností v 21. storočí z radu vojvodinských Slovákov dostali sa Alžbeta Čižiková, Pavel Hajko, Pavel Cicka, Eva Husáriková, Jan Strakúšek, Zuzana Vereská, Jan Garaj, Anna Kňazovicová, Katarína Karlečíková-Severíniová a Jan Glózik, ako aj dvaja akademickí maliari Tichomír Bíreš a Martin Kizúr. Tie kritériá mohli byť o mnoho širšie stanovené, ale proste, aby ste sa niečoho pevne držali, tak sme sa my predovšetkým obmedzili na literátov, teda na spisovateľov a profesionálnych recipientov, teda literárnych kritikov a literárnych vedcov z jednej strany. Potom z druhej strany, čo mne nebolo vôbec ťažko, na výtvarníkov, akademických maliarov a insitných maliarov, afirmovaných insitných maliarov. Tiež sme tu zaradili aj divadelníkov, ale profesionálnych iba. Aj hudobníkov máme, ale sme sa predovšetkým orientovali na to, že hudobník, aby mal niečo publikované. Knihu predstavili autori a spoluvydavateľka z vydavateľstva MC Box Vesna Vujasinovičová, kým umelecký bod patril mladej baletke Une Amidžičovej. Knihu ilustroval Dušan Durman, ktorý mal na starosti dizajn a obálku. A ona je rozvrhnutá vlastne tak, že každej osobnosti patrí dvojstrana, a ktorá je ilustrovaná fotografiou tej osobnosti a jej dielom, napríklad reprodukciou maľby alebo titulnou stranou nejakej knihy, ktorú tá osobnosť vydala, alebo napríklad plagátom z divadelného predstavenia a tak ďalej. Pamätník vyšiel s finančnou podporou Ministerstva kultúry Republiky Srbsko a Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov a za vydavateľa sa podpisujú MC Box a Slovenské vydavateľské centrum.